dal tvár desiatkam hrdinov, lotrov i rozprávkových krások. Som veľmi rád, že ste sa prišli pozrieť na moju prácu. Držiteľ Českého leva, náš najvýznamnejší umelecký maskér s medzinárodným renomé. To bude tá kvetina a tuto sú tie vlasy, tie trošku asymetrické. V dokumente RTVS. Profesionálom človek má byť na polovicu a tú druhú polovicu si má nechať pre svoj súkromný život. Masky Juraj Steiner. V nedeľu o 20:45 na Dvojke.